Dnes vám ukážem, ako pracovať vo vývojovom prostredí Skicára, ktoré vyzerá asi nejak takto. Je to základnou časťou Windowsu, vyvinula ho spoločnosť Microsoft, slúži na nejakú jednoduchú úpravu obrázkov, na ich strihanie, na kreslenie jednoduché a tak ďalej, takže poďme na to. Vo vrchnom paneli máme možnosti upravovania, kreslenia, v podstate vkladania. Začneme asi ceruskou. Cerusku vyberieme kliknutím na túto kolónku, môžeme zmeniť jej veľkosť, čiže hrúbku, nadefinovať si nejakú vlastnú farbu, ako potrebujeme podľa toho, aký odtieň chceme tej farby, áno, dáme pridať medzi vlastnej farby, stlačíme tlačidlo OK, tu si ju vybereme v spodnom rade, prvá bude ona a môžeme si kresliť, hej, to je jedno. Ďalším nástrojom je guma, ktorá slúži na vygumovanie určitej časti obrázku. Lepšie je používať pri takom globálnejšom mazaní možnosť vybrať, kde kliknutím na toto okienko vyberieme časť, ktorú chceme odstrániť a stlačíme tlačidlo Delete. Ďalšou ponukou, čo nám Skicár ponúka, je možnosť písania, kde si tlačidlom a kliknutím na tlačidlo A určíme nejaké pole, do ktorého môžeme vpisovať, čo chceme. Môžeme si zmeniť jeho typ písma, takisto veľkosť písma, hrúbku, takisto aj farbu môžeme zmeniť. Určíme nepriehľadné z toho dôvodu, že keď budeme chcieť potom posúvať tým textom, sa nám to nebude prekrývať s nejakým obrázkom, že vložíme text na obrázok a nebude tam nejaké biele miesto, ktoré by pri zakliknutí na priehľadné ostalo. Ďalšou možnosťou, čo nám Skicár ponúka, sú tvary. Bez toho, aby sme my museli nejakým štýlom sa namáhať s tým, aby sme vytvorili správny pravoúhlý obdĺžnik, klikneme na obdĺžnik a proste ten obdĺžnik nakreslíme, alebo takisto kruh, guľa, hej, to je jedno. Naozaj je to toho dosť. Ďalšou možnosťou je samozrejme maľovanie, kde kliknutím na vyplniť farbou na toto takéto vedierko a vyberaním tej farby, ktorú vy chcete, a následne kliknutím do pola, ktoré vy chcete vymalovať, vymalujete. Takže toľko asi ku kresleniu a maľovaniu v Skicári. Ďalšou dôležitou vecou je presúvanie veci, keď už niečo nakreslím a chcem to niekam presunúť, alebo tak proste nemusím to kresliť na novo, stlačím vybrať, znova označím pole, ktoré chcem a jednoducho ťahaním myši to premiestním, áno. Následné ukladanie obrázku, kliknutím na ľavom hornom rohu na Skicár, uložiť ako a vyberieme formát, ktorý my uznáme za vhodné, hej. Čiže napríklad ten JPG, určíme si nejakú položku, kde to ideme dať a napíšeme názov, dáme uložiť, to zase OK. Takže toľko na dnes, toľko od Skicáru, snad sa vidíme pri nejakom ďalšom diele. Zatiaľ díky, čauko.